Čaká na vás výzva. Jeden z vás dostane čokoládovú odmenu. Získajú ten, kto to nakreslí najlepšie so svojimi špinavými nohavicami. Ale je tu jedna veľmi dôležitá vec. Musíte kresliť ústami, nie rukami. Na všetko máte 1 minútu a už teraz môžete začať. Musím vyhrať, pretože nikto tu nie je chladnejší ako ja. Jeden prehráš. Lebo budem mať najlepšiu kresbu. Áno. Môže byť tým čokoládovej farmy modrý. Nie, ja vyhrám preto, že som práve dostal skvelý nápad. Prečo vyfúkať všetku farbu, keď môžete jednoducho zložiť vrchnák? Wow! Prečo na to samého nenapadlo? Vyskúšal si to? Fungovalo to? Nie je ti hanba? Ďakujem. Prijal by som si mať priateľa, ale ty sa mi vysmievaš. Mal by som ťa za to naučiť lekciu. Jednoduché pierko urobí svoje. No, čo mám robiť? Teraz je to, ako by ma omamila paradajka. Áno. Alebo niečo horšie. Určite prehrať. Ak je to taxi Lovington, nikdy s tebou neprehrám. Ó môj Bože, pretože voda si zaslúži čaj. A ideme na to. Čo? Pripravený? Chalani, čas vypršal. Ukážte mi, prečo ste kreslili tam? Julie, čo je to za červený flak? Rozliala si farbu asi aj na tvar Susie. Prečo si aj ty? Celá červená, jedli ste spolu paradajky s takými kresbami. Nemôžete vyhrať. Milo, to tiež nie je veľmi dobré, ale aspoň to nie je červený chaos. Milo, ty vyhrávaš. Je to všetko moje. Nechaj ma hovoriť. Chce tiež nejakú čokoládu? A my to dosiahneme. Je to také dobré. Som taká šťastná, že som vyhrala. Úžasné. Hej, kde je všetka čokoláda? A naozaj, kto by si trúfol ju vypiť? Nie si sám podvodník? Ale, no tak, ty divoký. Tentokrát bude tvoja cena oveľa originálnejšia. Vidíš toho rozkošného psíka? No, cena nie je on. Je to hovienko, ktoré zanechal. Musíš znovu kresliť ústami v tomto kole. Tak sa snaž. Čas vypršal. Ďakujeme za sledovanie. Ďakujem. Myslím, že nič nie je jednoduchšie, ako nakresliť hovienko. Aby bol kresba uveriteľnejšia, musím pridať aj vôňu. Dokonca viem, ako to urobiť. Čo je to za vôňu? Niečo tu zomrelo? Alebo sa niečo pokazilo? Myslím, že sa cítim zle. Len som si dlho neumýval nohy. Je ťažké kresliť chodidlami. Kreslenie lakťami je na druhej strane oveľa pohodlnejšie riešenie. Žiadny problém. Mal som veľa ďalších záberov tohto filmu na strihanie. Nie. Dievčatá, prestaňte kresliť. Je čas nám ukázať, čo máte. Mela, ten bobek je v poriadku, ale už som videla aj lepšie. Videla som napríklad Suziene. To je úžasné. To je super. Wow. Uvoľňuješ hovienka? Nebol to? Dobre. Vidíš, že chcela prehrať, tak to zaplať. Ona má naozajstné špinavosti. Ale Suzy ma rozhorčila. Chcem zjesť tento horor. Musíš. Pravidlá sú takéto.
Aká nočná mora! Budem predstierať, že je to len čokoláda. Úžasné! Naozaj si ochutnal tú hmotu? Nie, je to skutočná čokoláda. Chceli by ste aj vy, dievčatá? Nie, ďakujeme. Vstaj sa. V tomto kole bude Je vaša víra. voňavé a vôbec nechutné. No, budete maľovať omáčkami. Myslím, že je to celkom zábavné a nezvyčajné. Takže môžete začať. Čas vypršal. Nikdy som predtým nemaľoval omáčko. Dúfam, že sa dostanem k druhému nepriateľovi. Celkom veľa z nich. Budem mať taký skvelý výber. Ale prečo je vo mne všetok ten odpad? Nie som smetisko. Je čas začať tiež. Toto bude najchutnejšia kresba, akú som kedy urobil. Začnem s kečupom. A začnem so sírom. Omáčka je žltá, takže je lepšie vhodná pre odpudivé ryby. Tak začníme. Takže tie bunky sa mi minuli dosť rýchlo. Nájdite náhradu čoskoro. Myslím, že to vyzerá celkom dobre. Dokonca aj Susin kresba je lepšia než moja. Mal by som sa poponáhľať. Máš pravdu! Mám 5 prstov! Čo znamená, že môžem maľovať s 5 štecami naraz? Vonia to naozaj dobre. Myslím, že je v poriadku, ak to trošku ochutná. Je to vynikajúce. Pozri, to je nič. Chcem zjesť viac omáčky. Mila, jedávaš omáčku? Ale nemáme žiadne zemiaky? Myslím, že to je koniec mojej omáčky. Nie, nie môj výkres. No, pokazil som to. Toto je tak dobré. Och, a všetky tie omáčky. Nie, určite prehrám. No, čas vypršal. Je čas uvidieť, čo si tam nakreslil. Ostáva mi urobiť len jednu vec. sa čoskoro pestovať sladké? Hej, čakám. Až keď budeš smelý. Nevyzerá to ako vhodné. Leila? Ukáž mi, wow, to vyzerá dobre. Dobre, dobre. Little Forest je najlepší Jediná vec, bábätko ktorú drop. som kedy videl. A ty si Suzy? sa vôbec nesnažil. Ahoj! Naozaj? Ti nemusím hovoriť o tejto rybe. Dúfam, že máš rád jesť surové ryby. Čo robíš? Nechutná ryba! Prečo si myslíš, že je nechutná? Nedá sa uvariť. A ja mám variť. Prepáč. Ja len neviem, ako to používať. Ups. Myslím, že potrebujeme rybu. Pozri, aká chutná je tá ryba. Nakoniec mal poriadny obed. Tak chutné. Dievčatá, tento raz na vás čaká najroztomilejšia cena. Táto chlpatá mačka. Budeme si musieť urobiť vlastný mačací make-up. Kto urobí najlepší, dostane mačiatko. Ako vždy, máte 1 minútu a začíname. Som ako dieťa Takže pre nemusím seba. robiť veľa Vidíš, podrobností. Precenil si sa. Je jasné každému, že vyhrám. Nikto ti nepovedal, aby si nepoužil zrkadlo, však? Je to oveľa jednoduchšie. Nie sme v zoologickej záhrade. Ale čo je to všetko, čo môžeš urobiť bez neho?
skoro končím. Nemôžem vás všetkých stíhať, pretože môj make-up je najhorší. Wow! Och nie, Julia podvádza. Prepína na zrkadlenie, aj keď by to nemala robiť. Myslím, že by sa mala poučiť. Súhlasím, dokonca viem presne ako. Hej, čo robíš? Prečo? Zničíš si make-up. Teraz určite prehrám. A ja chcem roztomilé bábätko. Mám nápad, ako vyradiť konkurenciu. Suzy, tie nechty si nedokončila tak dobre, drahá. Môžem ti pomôcť. Som pripravená, ak ti to nevadí. Rada to urobím. Ale teraz vyzeráš oveľa lepšie. Vyzeráš ako mačiatko. Ďakujem ti veľmi pekne. Vždy som vedela, že sme priateľky. Tak sa rozhodnime, kto presne dostane tohto rozkošného malého chlapíka. Julie, nemôžeš sa na to ani pozrieť. Urážaš môj zmysel pre krásu. Susi, čo si to urobila? Nie je to, ako keby sme sa tu hrali na pirátov. Čo? Pomôž mi, Laura! Kože na teba! Ale Melin make-up mimochodom dopadol veľmi pekne. Takže Fluffy sa s ňou nebude priateliť. Budem ťa nekonečne milovať a ty budeš... Myslím, že Molly je alergická na deti. To je v poriadku. Cookie 1:0. Zvládneme to sami. Nakoniec by sme mali zavolať doktora. Čo povieš, Fluffy? Je to naše prvé jedlo? To je skvelé! Wow! Ten koláč je obrovský! Tiež by som si mohol odkusnúť. Sotva sa držím. Poďme si ho rýchlo ochutnať. Neponáhľaj sa, Julie. Ešte sme nezamkli naše vozíky. Tu máš toto. Alex, máš pravdu. Poďme začať s ním. Super! Nemôžem opustiť ten koláč a môžem si odhryznúť. Ukázalo sa, že nemôžem nič robiť. Do čerta! Ale nebudem to tolerovať. Aspoň nech ochutnám zmrzlinu. Chutné. To je proti pravidlám, Julie. Môžeš to urobiť. Neodváž sa to urobiť znova, inak nebudem mať žiadne... Vyzerá to super. Je to naozaj chutné. Chcem viac. Wow! Och, To je je veľa tu šľahačky. ďalší. Je rád na Môžeš ju mne. lízať do nekonečná. A nie na dnes. Och, mám krém na nose. To je pre najlepšie. Budem mať čo zobnúť. Neviem ako ty, ale ja určite mám čo jesť. Bože, toto je lahodné. Teraz určite nebudem schopná prestať. Nemôžem sa na to pozerať. Musíme zasiahnuť, skôr než zje celý koláč. Venuša, prosím. nebudem Samozrejme, grgať. že nie. Tak na Nech to zdravie. zje, Nila. Máš krém po celej tvári. Nie je to vtipné. Teraz dostaneš aj nejaký cukor. To je to, čo si chcela, nie? Čože? Letela si priamo do slizu? To je smiešné. Čo si myslíš, že robíš, milá? Poďme na to. Máme nové jedlo. To ma nijak nevzrušuje, aby som to otvoril. Nemôžem uveriť vlastným očiam. To je kaktus. Wow, vyzerá úžasne. Nemal si sa dotýkať kaktusu rukami. Dobre, že mám náplasť. Poďme ti obviazať prst. Poď, veľmi pekne ďakujem. Prečo by som to robila na tebe, Alex? Tak, tu je to oveľa lepšie. Prosím, pozrime sa, čo je tam. Skvelé! Nebudem musieť dotknúť kaktusu. A musím to zahryznúť. Rád by som to sledoval. Pokračuj v tom, Miller. Urob to ty. Som pripravený ti to dať. A ja som pripravený pre teba. Choď do toho. To stačí. Moja hlava sa asi rozštiepí na dve polovice. Hranie čestne rozhodne, kto začne. To nie je zlý nápad. Skúsme to, Julie. Choď, ty prvý.
Alex, prečo si to vôbec navrhol? Mohli sme to urobiť bez teba. Fungovalo to tak zlé. Poškriabalo mi to celý jazyk. nočná Pozri, má to v sebe ihly. Len som ťa napálila a ty si mi uveril. Nie je to smiešné, Julie. Olizuj to znova. Nie znova. Počkaj chvíľu. Mám nápad. Musíme oholiť kaktus. Potom sa stane neškodným. Myslím, že tento odkaz je príliš slabý. Alfred na mesiac. Skvelé. To mi vyhovuje. Takto zvládnem ihly určite. Tak poďme na to. Chlapci, pozrite. Funguje to. Celkom sa mi to páči. Môžem byť bombardér kaktusov. nás letia. Hotovo! Čo si to tam hovoril? Ups, to bolo trápne. To je správne. Poďme, zamilujte si už postavy. Dobre, ale nebojte sa. Teraz nie je ťažké tú úlohu splniť. Hotovo. Nezáleží na tom, koľko som dnes cvičil. Je rad na mne. Musím to spraviť čoskoro a zabudnúť na to ako na zlý sen. Veľmi horké. Vôbec sa mi to nepáči. Je tak zábavné to sledovať. Milá, prečo sa máš rada? Prepáč, Alex. Nemala som sa rada. Rada poslúžim ako poučenie pre teba. Otvorím to. Tu prichádza naše nové jedlo. Je to obrovská trubica, ale máš... Wow, je to také veľké. Dúfam, že si ho aspoň oblížem. Poďme urobiť nejaké kartičky k nášmu vydaniu, aby to bolo spravodlivé. Choď! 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 Super! Môžem si dať lízanku. No, ani to nevyskúšam. Jej, môžem ochutnať čupa čupa. To nie je fér. Prestaň sa, Mela, hnevať. Nepomáha to. Už je to rozhodnuté. Prepáč, Alex, ale začnem. Dobre, prenechám ti to. Prečo si po mne hodil obal? Len som si to nevšimol. Julie nemôže ochutnať karamelu. Čo robíš? Myslím, že sa zbláznila. Aj tak nedokážeš rozbiť tú trubicu. To uvidíme. Zoženiem kladivo. Spamätaj sa, Julie. Prosím ťa. Počkaj, kladivo sa rozbilo. Tvoj plán úplne zlyhal. Daj mi lízatko. Vieš, ako s ním zaobchádzať? Mohol som ho tiež olízať. To je všetko. Vyzerá to, že to bude trvať dlho. Už neviem, čo mám robiť. Počkajte, máme tu zdravotníka? Doktor, čo ďalej? Skúsim si zdriemnúť. Nie, nefunguje to. Och, je to oveľa dlhšie. Poďme to zrýchliť. Mela, vráť mi môj lízatko hneď teraz. Prosím, nechcel som ho vziať aj tak. Len som ti chcel trochu pomôcť. Aký skvelý vynález! Donúti ma zjesť karamel oveľa rýchlejšie. Och, zmenšuje sa. No, Čo máš? veľa už toho nezostáva. To už je niečo, čo dokážem zistiť. Daj mi lízanku. Aká malá je. Buď vďačný, že aspoň to zostalo. Ďakujem, Alex. Čo iné je tohle? Niečo je tu okrem karamelu. Mám to. Je to žuvačka. Och, super. Nech sa páči. Mohol som to dostať, Julie. Nemala by si nafúkovať také obrovské bubliny. O nie! Bublinková kabelka. Alex. Čo? Vyzerá Ako budeš to, že v si sa pohode? mýlil. Julia je zapletená v žuvačke. Čo je s tebou? Myslím, že to zapácha ako niečo hriešne. Myslím, že tento ranč vychádza spod veka. Fuj, príliš neskoro. Máš pravdu. Bojím sa predstaviť si, čo je tam vonku. Chcel by si zdvihnúť veko? Udusíme sa? Ale aj tak budem musieť naháňať tú rybu, takže je lepšie začať čoskoro. Oh nie, musím ju olízať a budem ju musieť uhryznúť. Mohol urobiť. Nemôžem tomu uveriť. Nemyslím si, že je dôvod sa baviť, Nela. Poď! Ak si taká nervózna, Alex, nechaj ma začať. Je lepšie sa k rybe nepribližovať. Zmenila si názor na to lízanie? To nebude dobré. Dobre, Budeme hrať podľa pravidiel. Nie, zmenil som názor. Radšej neolížem rybu. Prečo nie? Pretože sa bojím. Ale nie som zbabelec. Skúsime znova.
Alex, pust ma. Len ti pomáham dokončiť tam k úlohe. úlohu. Nepýtal som si tvoju pomoc. Teraz je rad na tebe a ja sa z toho vyvlečiem. Prečo si to urobila, Julie? To je nechutné. Sme si kvit, Alex.